Ahojte, moje meno je Filip Nemček a dnes vám ukážem niekoľko veľmi dobrých cvikov, ktorými môžete efektívne odcvičiť hrudník doma a to bez akýchkoľvek pomôcok. Tento tréning môže byť vhodný pre začiatočníkov, ako aj pre pokročilých, pretože pri každom cviku ukážem ťažšiu a ľahšiu variantu. Cieľom tohoto videa bolo ukázať vám niekoľko efektívnych cvikov, ktorými dokážete napumpovať hrudník aj doma, a to bez akýchkoľvek pomôcok. Počet sérií a opakovaní si zvolte na základe vašej aktuálnej výkonnostnej úrovne. Ak by s tým niekto potreboval poradiť, nechajte mi komentár a ja vám rád pomôžem. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád, ak ho odmeníte lajkom a vidíme sa pri ďalšom tréningu.